Witam wszystkich chowacielów. Sme dnes v Trenčine. Dnes je sobota 9. januára. Sme v Trenčine na Expo, tu ako vidíte veľa chovateľov, veľa obchodu. Budeme sa dovnútri pozrieť, ako vyzerá celoštátna výstava na Slovensku. Bude tam určite veľký tlak, veľa ľudí, ale dúfam, že budete ma dobre počuť. Pęki już mamy, tak wejdziemy. Witaj kamarad mój. Witam, zdravím. Jak widzicie, veľa chovateľov. Tu vidíme holuby na predaj. Špičkových chovateľov ze Slovenska aj z Česka. Možno uvidíme aj z Polska. Prejdeme ukázať chovná stanica Klera. Dúfam, že sa nám podarí také holuby natočiť, ukázať. Tutaj máme holuby Miroslava Vitoza. Ukážem holubky. Dívaj sa, čo tu je, lebo ja to nevidím. Tak vidíte, veľký tlak. Ťažko sa niekam dostať. Tutaj máme ďalej holuby pána Vitoza. Jak widzicie, pekné holuby. Tu vidíme cena 250 €. Sú to špičkové holuby dobrej línii. Dobre, prejdeme ďalšie. Cena, jak widzicie, 200 €. Možno sa nám potom podarí taký rozhovor urobiť. Vidíme Jozef Vacek a syn. Tiež ukážeme to holuby na predaj. Tu vidíme, svoj stánok majú aj deti Peter a Lukas, otec a synov. Špičkoví chovateľa zo Slovenska. Tutaj majú svoje holuby na predaj tiež. Však mě to včera záhořku říká, že zajtra, co jsem potřeboval vyformulovat, tak to vyformuloval. A on říká, že jo, co, zajtra dojde s kurekom a s čilákom a to je radši jsme vybavili. Pôjdeme ďalšie sa pozrieť. Tu
Tutaj jak widzimy swoje stanki ma wiele obchodów czeskich, a i słoweńskich. Tam widzimy produkty Rumfrit, a i wiele innych znaczek. Będziemy się pozrieť na dalsze obchody. Tutaj obchod Animal. Jak widzimy wielki obchod. Mają i swoją webową stronkę. Możecie si to znaleźć na internecie. Mają i predaj, e-shop. Widzimy wiele znaczek, wiele produktów, hlavnie Rumfrit. Ale widzimy tam niečo aj ropa B. A i inne produkty widzimy tutaj takie veci pre ovateľu. Potom sa prejdeme, možno urobíme taký krátky rozhovor, ak sa nám podarí. Idziemy ďalšie. Jak widzicie, wszędzie wiele ludzi, wielki záujem o nákup produktu, aj holubov. Widzimy tutaj Talent Quattro Matuszka, jest to testowacja stanica w Czesku. Tutaj można ukażemy. Pan Matuszka ma też obchod. Widzimy tam produkty Benefit, czeska znaczka, Natural. Widzimy też chore tam ropa B. Ja to można przybliżyć. Widzimy też produkty Herbox. A i inne holubarskie potrzeby. Tutaj widzimy obchod holubarskie potrzeby Jan Moto. Widzimy wielki záujem, pan Moto ani nie ma czasu porozprawiać, ale potem się pokusimy o taki rozhovor. Tutaj widzimy nowinka, nowe produkty. Jabłkuhorn, produkty Widex. Widzimy Belgika Devert. Można ukażę te produkty. Maja i znaczki inne. Tutaj widzimy produkty Widex. Produkty Herbox. Ropa B. Wyprawne kosze, a inne rzeczy. Rumfrit. Uczycie, każdy da co znajdzie, co będzie potrzebować. Potem się pokusimy o taki rozhovor. Jak widzicie, wszyscy mają pełne ruki roboty. Tutaj panszeteczka, widzimy też holubki na predaj, można ukażemy takie charakterystyczne rodopłynie. Pokażę taki jeden bliższe, wszyscy mogli widzieć. Spiczkowe holuby, tutaj cena za to holuba jest 500 €. Są to dobre holuby, veľmi kvalitné. Možno sa nám potom
Gospodári tiež slobodná soček nejaký. Tam widzimy, mamy inne holuby. Niečo predane, niečo ešte nie. Tutaj je obchod Zenek. Tutaj, jak dobre myślimy, to obchod z Polska. 10 euro. Proszę nie napatrzcie tam do koszy. Nie zapłacimy. Ja można przejdziemy, pokażemy produkty, tam widzimy Natural, Rumfit. Proszę po koszy, ale nie płaciło, nie brałam pieniędzy. Dobra, tam są dane. Wy máte ty správne konexy. Przejdziemy dalsze ukazać. Widzimy tutaj kmiwa mrowca. Produkty Rumfit. Tutaj jako Czech Polsko. Wkratce ukażę chowacielom, jakie tu mamy produkty. Widzimy mrowca, kmiwa. Tutaj też inne produkty, a i wolakie chowacielskie potrzeby. Tutaj jak widzimy, ja pójdę jeszcze nieco okazać, a potem zostawię. Widzimy, wszyscy predają. Widzicie, każdy chowaciel dneska nieco kupi, nieco znajdzie, co potrzebuje do swojego łowu. Tutaj jako następny obchod widzimy produkty Benefit. Tutaj przejdziemy na drugą stronę. Diri Ludomila Fikarowa. Tu widzimy nowinka, to znaczkę jeszcze dobre nie poznam. Ale jak widzimy, załuję mnie. Tu widzimy dalszy obchod Technoplus Pipes. Widzimy wiele produktów. Krzyż Rumfit. No i wiele innych znaczek, holubarskie potrzeby, obruczki. Tam widzimy przeprawne kosze. Widzimy, wszystko jest dobre, zabezpieczone pre chowacielu. Tutaj Kondris Józef, dystrybutor znaczki Bricon. Bricon, holubarskie potrzeby też widzimy. Przejdziemy dalsze. Britko, firma Castellar. Tutaj Bruno starszy, a i Bruno mladszy, ojciec ze syną, tu jako widzimy syn. Tutaj mają produkty, widzimy Fanrowej, a i Herbot. Ja to może bliżej ukażę. Tutaj mają i swoje holuby na predaj. No, widzimy, wszyscy mają pełne ruki roboty. No. Tutaj widzimy Magusin. Przecież jest to obchod pre chowacielu.
Widzimy produkty Widex. Będziemy teraz, można ukazać choluby. Jak widzimy, wyciazna kolekcja całosztetnej wystawy, która będzie reprezentować Słoweńsko w Rumuńsku, w Bukareszti na olimpiadu. Widzicie, można przejdziemy od zadu, ukazać holuby, lebo tu jest mniej ludzi. Potem ukażę maj. Wyjazdy różnych kategorii. Tutaj możemy tak ukażę, każdy będzie widzieć. Wykona wszystkie kategorie. Tutaj pokażemy jeszcze wyciazu przecieku, a i inne holuby, które miały dobry wykon. Jak widzicie, wszystkie holuby nie możemy ukazać, bo każdy chce się pozreć. Tutaj mamy majstrów Słoweńska, można to ukazać bliższe. Roczne holuby, młode. Tam jak widzimy, mamy majstrów Słoweńska na długie tracie, średnie tracie, ale kratkie. Tam jeszcze super długie tracie. Jak kolegowie widzą, wielki załujem. Każdy chce się pozreć. Przejdziemy ukazać holuby oblasti, jak widzicie. Jest tu wiele holubów z całego Słoweńska. Są tu same uspeszne holuby. Są tu wyciazy oblasti. Tutaj Michałowice. Przejdziemy dalsze. Keźmarok. Tam na tej jamie, właśnie jakie tak no. Tutaj mamy jeszcze Brezno, tutaj mamy Pyca. Wejdziemy można dalsze, pokażę tak co bardziej ją
Prešov. Košice. Ak si pozrieme výstavnú kartu, tak po výsledkách uvidíme, že každý holub miał dobry výkon. Každý čo si povie, že za to stojí. Tutaj mam Dzietwa, Spiška Nová Ves. Tutaj mamy Dela. Tutaj Ołodź Krasysławy. Tutaj jeszcze jeden stanok, dystrybutor. Pójdziemy tutaj, widzimy chovateľa, možno sa predstavte, prosím, nech sa páči. Kreno Jan, chovateľ z Trnavy, organizovaný od roku 1961. Dobre, tutaj kolega. Ako sa voláte? Sekera Ivan. Sekera Ivan, tutaj widzimy. Ako sa voláte? Môžete povedať? Sekera mladší. Sekera mladší, aj? Otec ze synov. A kolega? Juri. Juri, dobre. No, aký bol tento rok pre vás, pre chovateľov? Ako bol na plečekách? Dosť ťažký bol, akože, ale boli tam aj dobré výsledky, naši chovateľia mali. Mali tam Bučanov, akože Metranovská oblasť a dobre bolo, no. Bolo to ťažšie, sú tam dobrí špičkoví chovateľia, Krivoši, Huta, Sekera a Jurik je dobrý. Tutaj veľa chovateľov sa sťažovalo ako na počasie tento rok, horúčavy. Veľa holubov sa aj potratilo, ako vám to dopadlo? Aj u nás sa tratilo hodne holubov, ale niekedy tí špičkoví chovateľi to zvládli. Zvládli. No. Napríklad tento, to je majster v našej oblasti. Dobre, to potom sa pokúsime o taký rozhovor. Zatiaľ ďakujem. Ideme iné veci natočiť. Všetko dobre do nového roku. Aj vám prajem všetko dobré. Všetko dobré, ďakujem. Úspechov a ocenení, alebo keby sme to chceli povedať trošku ináč, je to taká slávnosť holubárskeho športu a v našom prípade holubárskeho športu na Slovensku. Teda mne ostane jedine už vyhlásiť výsledky a pozvať na pódium tých, ktorí boli najúspešnejší na celoštátnej výstave. Predtým však vyhodnotíme ešte jednu kategóriu majstrovstiev Slovenska. Všetky kategórie dospelých sme vyhodnotili včera na spoločenskom večierku, rovnako aj národné preteky, veľkú cenu Slovenska, ale mladí chovatelia to je kategória, ktorá hádam by ešte na také spoločenské večierky a zabavy, ktoré trvajú do polnočných alebo po polnočných hodín, tak sme ich nepozývali. Takže ich pozveme na pódium teraz. Čiže vyhodnocujeme kategóriu majstrovstiev Slovenska mladých chovateľov za rok 2015.
Na 3. mieste sa umiestnil mladý chovateľ Blažej Kalinaj. Blažej Kalinaj, oblastné združenie Spišská Nová Ves. Poprosím kolegov, aby mu odovzdali pohár, medailu. Kvôli fotografiám ešte ostanete tu. Na 2. mieste sa umiestnil mladý chovateľ Tomáš Čelinák. Pán Tomáš Čelinák, alebo mladý chovateľ Tomáš Čelinák, oblastné združenie Kežmarok alebo zástupca. Nemáme zástupcu, tak zástupca zástupcov, ani to nemáme. Takže odložíme pohár, odovzdáme mu pri inej príležitosti a víťazom, alebo majstrom Slovenska, lepšie povedané, za rok 2015 sa stal chovateľ Lukáš Čurila, oblastné združenie Spišská Nová Ves. Mladým chovateľom srdečne blahoželáme a tešíme sa na to, že čo chvíľa ich budeme mať tu v kategórii tak dospelých chovateľov. A teraz, ak dovolíte, by sme pristúpili k vyhodnoteniu celoštátnej výstavy po jednotlivých kategóriách. Treba povedať, že chovatelia v športových kategóriách, ktorí budú ocenení, tak ich holuby budú reprezentovať aj na Európskej výstave v Bukurešti. Samozrejme, nie v kategórii výkon holub a holubica. Čiže kategória šport A. Na 3. mieste sa umiestnil holub Ľudovita Perneckého z Pezinka. Pán Ľudovit Pernecký z Pezinka. Poprosíme vždycky, aby ste tu ostali, teda, ktorí budete ocenení, kvôli dokumentácii, naraz urobíme fotky víťazov. Na 2. mieste sa umiestnil holub chovateľa Juliusa Fedora z Košic. Julius Fedor Košice. Víťazom tejto kategórie Šport A sa stal holub pána inžiniera Petra Greka. Pán Peter Grek. Srdečne blahoželáme víťazov, nech sa ešte potešia. A prejdeme ku kategórii Šport B. Na 3. mieste sa umiestnila holubička pána Petra Kasana z Levic. Pán Peter Kasan z Levic. Aby boli sme presní, oblastné združenie Levicu, tak.
Na druhom mieste sa umiestnil holubok týmu chovateľov Krytko L plus B plus B. Leopold Bruno. A víťazom kategórie B na celoštátnej výstave v Trenčine tohto roku 2016 sa stala holubok dvojice, chovateľskej dvojice Alena a Jozef Jakubčakovci, oblastné združenie Bardejov. A ocenení, alebo keby sme to chceli povedať trošku ináč, je to taká slávnosť holubárskeho športu a v našom prípade holubárskeho športu na Slovensku. Teda mne ostane jedine už vyhlásiť výsledky a pozvať na pódium tých, ktorí boli najúspešnejší na celoštátnej výstave. Predtým však vyhodnotíme ešte jednu kategóriu majstrovstiev Slovenska. Všetky kategórie dospelých sme vyhodnotili včera na spoločenskom večierku, rovnako aj národné preteky, veľkú cenu Slovenska, ale mladí chovatelia to je kategória, ktorá hádam by ešte na také spoločenské večierky a zabavy, ktoré trvajú do polnočných alebo po polnočných hodín, tak sme ich nepozývali. Takže ich pozveme na pódium teraz. Čiže vyhodnocujeme kategóriu majstrovstiev Slovenska mladých chovateľov za rok 2015. Na 3. mieste sa umiestnil mladý chovateľ Blažej Kalinaj, oblastné združenie Spišská Nová Ves. Poprosím kolegov, aby mu odovzdali pohár, medailu. Kvôli fotografiám ešte ostanete tu. Na 2. mieste sa umiestnil mladý chovateľ Tomáš Čelinák. Pán Tomáš Čelinák, alebo mladý chovateľ Tomáš Čelinák, oblastné združenie Kežmarok, alebo zástupca. Nemáme zástupcu, tak zástupca zástupcov, ani to nemáme. Takže odložíme pohár, odovzdáme mu pri inej príležitosti a víťazom, alebo majstrom Slovenska, lepšie povedané, za rok 2015 sa stal chovateľ Lukáš Čurila, oblastné združenie Spišská Nová Ves. Mladým chovateľom srdečne blahoželáme a tešíme sa na to, že čo chvíľa ich budeme mať tu v kategórii tak dospelých chovateľov. A teraz, ak dovolíte, by sme pristúpili k vyhodnoteniu celoštátnej výstavy po jednotlivých kategóriách. Treba povedať, že chovatelia v športových kategóriách, ktorí budú ocenení, tak ich holuby budú reprezentovať aj na Európskej výstave v Bukurešti. Samozrejme, nie v kategórii výkon holub a holubica. Čiže kategória šport A. Na 3. mieste sa umiestnil holub Ľudovita Perneckého z Pezinka. Pán Ľudovit Pernecký z Pezinka.
prosíme vždycky, aby ste tu ostali, teda, ktorí budete ocenení, kvôli dokumentácii, naraz urobíme fotky víťazov. Na druhom mieste sa umiestnil holub chovateľa Juliusa Fedora z Košic. Julius Fedor Košice. Víťazom v tejto kategórii Šport A sa stal holub pána inžiniera Petra Greka. Pán Peter Grek. Srdečne blahoželáme víťazov, nech sa ešte potešia a prejdeme ku kategórii Šport B. Na 3. mieste sa umiestnila holubička pána Petra Kasana z Levic. Pán Peter Kasan z Levic. Aby boli sme presní, oblastné združenie Levicu. Tak. Na 2. mieste sa umiestnil holubok týmu chovateľov Krytko L plus B plus B. Leopold Bruno Bruno. A víťazom kategórie B na celoštátnej výstave v Trenčine tohto roku 2016 sa stáva holubok dvojice, chovateľskej dvojice Alena a Jozef Jakubčakovci, oblastné združenie Bardejov. V kategórii Šport C na celoštátnej výstave 3. miesto získala holubov Jana Mariňáka, oblastné združenie Nitra. Čiže pán Jan Mariňák, oblastné združenie Nitra. Druhé miesto, alebo na 2. mieste sa umiestnil holubok Vladislava Kovača, oblastné združenie Trenčín. Vladislav Kovač, Trenčín. Víťazom kategórie Šport C na celoštátnej výstave sa stáva holubička chovateľskej dvojice pán Milan a Jaroslav Mojzešovci. Milan a Jaroslav Mojzešovci, víťazi kategórie C. Na celoštátnej výstave 3. miesto získala holubička chovateľskej dvojice Samuel a Anton Sulovský. Chovatelia Anton a Samuel Sulovský, oblastné združenie Topolčany. Okay,
Druhé miesto v kategórii Šport D získava holubička Vladimíra Beňáka, oblastné združenie Senica. Pán Vladimír Beňák, oblastné združenie Senica. Víťazom kategórie Šport D na celoštátnej výstave v Trenčíne tohto roku sa stáva holubok Miroslava Luhového z Považskej Bystrice. Miroslav Luhový, oblastné združenie Považská Bystrica. Pán Miroslav Luhový, oblastné združenie Považská Bystrica. Poprosíme zástupcu oblastného združenia Považská Bystrica. Tak je to trošku ďaleko samozrejme od Trenčína, takže odovzdáme neskôr. V kategórii E, teda najdlhších tratí, na 3. mieste sa umiestnila holubička Slavomíra Kleina z oblastného združenia Sabinov. Pán Slavomír Klein, oblastné združenie Sabinov. Tak zástupca základnej organizácie prevezme. Na budúci rok budeme o holu ďalej odovzdávať. Na 2. mieste sa umiestnil holubok pána Jaroslava Kovanca. Pán Jaroslav Kovanec. Oblastné združenie Čadca, takže zástupca oblastného združenia Čadca. A možno aj ty sú ohalúďali. Dobre? Víťazom, alebo víťazkou, lepšie povedané, tejto kategórie sa stáva Bianka Totová Šurany. Oblastné združenie Šurany, Bianka Totová. Kategórii F. Na 3. mieste sa umiestnila dvojica chovateľov Poliak J+J, oblastné združenie Považská Bystrica. Dvojica chovateľov, aspoň jedna časť, 50%. Áno, takže máme tu zástupcu. Na 2. mieste v kategórii Šport F teraz získal holubok dvojice chovateľov pánov Šmal, Miškovský, oblastné združenie Kežmarov. Pani Šmal, Miškovský, oblastné združenie. Čo je, už máš poháre? Víťazkou kategórie Šport F na tejto celoštátnej výstave sa stáva holub Jany Bokovej, oblastné združenie Terchova. Čiže Šport G. Na celoštátnej výstave získava 3. miesto Peter Lánik, oblastné združenie Spišská Nová Ves. Čiže 3. miesto holubok Petra Lánika, oblastné združenie Spišská Nová Ves, čiže preberá cenu pán Dula, manažer.
V kategórii G druhé miesto získala holubička dvojice, chovateľskej dvojice Noemi a Peter Evinovci, oblastné združenie Bardejov. V kategórii G prvé miesto a víťazom sa stala holubok inžiniera Petra Greka, oblastné združenie Kežmarov. Čiže Peter Grek. Tretie miesto získava holubok týmu chovateľského Cvacho Duo. Čiže tretie miesto Cvacho Duo Terchova. Druhé miesto získava pán Valíček Ľubomír, oblastné združenie Žilina, je predseda organizačného výboru. Blahoželám. A víťazom, alebo víťazkou lepšie povedané, tejto kategórie sa stáva holubička pána Miroslava Luhového, Považská Bystrica. Čiže pán Miroslav Luhový, Považská Bystrica. Máme zástupcu, nemáme zástupcu, ako sme povedali, ďaleko to máme. Vyhodnotíme dve neolimpijské kategórie, a je to výkon holub a výkon holubica. Čiže začneme holubmi. V tejto kategórii na 3. mieste sa umiestnil holub Jozefa Špaňura, oblastné združenie Nitra. Pán Jozef Špaňur, oblastné združenie Nitra. Na 2. mieste sa umiestnil holub pána Roberta Salaja, oblastného združenia Levice. Pán Robert Salaj, oblastné združenie Levice. Salaj Robert, oblastné združenie Levice. Keďže zástupcu tu máme medzi sebou, tak mu blahoželáme. A víťazom tejto kategórie sa stal holub Zoltana Filipa. Takže srdečne blahoželáme. A tak máme tu dvojicu, aj nástupcu má. Na lyžovačke Talianske. Omar, iné závodníka. Keby tu bol,
kategórii výkon holubica. Tretie miesto získava holubička chovateľskej dvojice pani Petraniová a pán Petraš, čiže Petraniová Petraš, oblastné združenie Šurany. Na druhom mieste sa umiestnila holubička chovateľa Jana Mariňáka z oblastného združenia Nitra, čiže pán Jan Mariňák, oblastné združenie a víťazkou tejto kategórie sa stáva holubička pána Roberta Salaja, oblastného združenia Levice. Čiže oblastné združenie Levice a pán Robert Salaj. Tak, zástupca. Tak prejdeme ku kategóriám, ktoré by sme mohli nazývať súťažou krásy. Áno, ale tie holubky musia splniť aj limity. Prejdeme ku kategórii štandard holub. V kategórii štandard holubov nás budú reprezentovať družstva po 5 holubov a 5 holubic, ale na celoštátnej výstave sa tradične oceňujú prvé 3 miesta, čiže na 3. mieste v kategórii štandard holubov, áno, získava 3. miesto pán Vernársky Vladimír, oblastného združenia Spišská Nová Ves. Na druhom mieste sa umiestnil holubov chovateľskej dvojice pánov Sobotovcov Albert a Vincent, oblastného združenia Prievidza. A víťazstvo v kategórii štandard holubov na celoštátnej výstave si odnáša holub chovateľa Ladislava Bačanu z oblastného združenia Košice. Pán Ladislav Bačo, oblastné združenie Košice. štandard holubic, alebo kategória Miss Holubica. Tretie miesto získava holubička Jana Skaličana z Martina. Pán Jan Skaličan z Martina. No a dá sa povedať, že
tohto roku na celoštátnej výstave má najkrajšie holubičky chovateľské duo Cvacho, pretože holubičky obsadili prvé a druhé miesto. Čiže srdečne blahoželáme. Normálne sa hovorí, keď ste Krištof na zastávke dohodol, ale to bolo dobré. Normálne, ale to sa reči, očom pozrela sa na zastávke, keď tam bol, jak sa postojí, na to sa zvedajú, má tu vedel, ktoré sú tam, kategórii štandard holubov ročníka 2015 na 3. mieste sa umiestnil holub pána Vernárskeho Vladimíra Beriem to späť. Na 3. mieste v kategórii štandard holubov ročníka 2015 na 3. mieste sa umiestnil holub Ladislava Prašeka, oblastné združenie Žilina. Pán Ladislav Prašek, oblastné združenie Žilina. Takže nie je prítomný, preberie zástupca. Nech sa vyzdravie, keď je kvôli teda. Na 2. mieste sa umiestnil holubov chovateľa Michala Petrašeka, oblastné združenie Kežmarov. Pán Michal Petrašek, oblastné združenie Kežmarov. A víťazstvo v tejto kategórii, teda ročných holubov, si odnáša plavý holubov pána Jana Čecha, pán Jan Čech, víťaz kategórie štandard holubov ročníka 2015. V kategórii mladých holubých dám, dalo by sa povedať, áno, ročníka 2015, že to, keď to presunieme do takej ľudskej reči, to sú také 18-ky, čiže 3. miesto získava holubička Mariana Štefanika. Pán Marian Štefanik má holubičku na 3. mieste. Tak zástupcu, to je Trnava, oblastné združenie Trnava. Tak na 2. mieste sa umiestnila holubička Michala Petrašeka, oblastné združenie Kežmarov. A víťazstvo si v tejto kategórii vybojovala holubička, dá sa povedať, nestora štandardu, áno, na Slovensku, pána Jozefa Bučeka. Pán Jozef Buček, oblastné združenie Žilina. Jozef Buček, oblastné združenie Žilina. On sa asi veľmi teší. Takže
teba. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi ešte v mene prezidia Slovenského zväzu poďakovať za dobrú prípravu holubov všetkým chovateľom, ktorí sa zúčastnili výstavy. Je to skutočne nádherná, krásna výstava, prehliadka našich holubov. Víťazom srdečne zablahoželať. Chcem veriť, že dobre pripravia svoje holuby a budú nás úspešne reprezentovať na európskej výstave, ktorá bude koncom januára v Bukurešti. Podrobné pokyny dostanú od sekretára zväzu pána inžiniera Javorčeka. Vážení priatelia, nadšenci poštových holubov, ja vám v tejto chvíli chcem poďakovať, že ste si opäť našli cestu na celoštátnu výstavu, že sme sa opäť v takom hojnom počte stretli, mohli sme si porozprávať, potešiť sa navzájom, možno trošku niekedy aj posťažovať, povedať si, že no, to nebolo dobre, to mohlo byť lepšie, ale takto už chodí v živote, v každom športe. Na prahu nového roka vám chcem popriať hlavne hodne zdravia, pretože keď sa tak pozerám, väčšina z nás ho potrebuje. Ďalej vám chcem popriať veľa pohody, pochopenia v rodinách, aby sme sa mohli venovať svojim holubom, teda veľmi náročnému koničku, ktorý okrem peňazí a čo ja viem, čo ďalej potrebuje predovšetkým veľa času, ktorému musíme mu venovať. Zároveň, myslím, za vás všetkých môžem poďakovať za prácu oblastnému výboru v Žiline, organizačnému výboru, jeho predsedovi pánu Valičkovi, že nám pripravili, aj keď nie v Žiline, ale v Trenčine, ktorý podľa všetkého mal taký dobrý spáte, čo sa týka dopravy, že sa nám pripravili túto výstavu. Čiže ďakujem svojim kolegom, ktorí mi pomohli pri odovzdávaní ocenení a prajem vám, aby ste sa ešte pár chvíľ cítili tu dobre na výstave a aby ste mali veľa radosti, potešenia zo svojich holubov v roku 2016. Prajem ešte k tomu príjemnú cestu domov a nech sa darí. Dovidenia.